No takže dobrý deň, dámy a pánové. Od minula som teda raz zomrel, a to nevadí. A od minula som si teda aj nejaké tie veci urobil. A ešte ďakujem vám za 38 odberateľov, veľmi si toho cením, snažíme sa teda dať teda tých 100 odberateľov do konca tohto roka a práve, že začala noc, keď som začal natáčať, takže musíme sa ísť vyspať. A spíme. Takže tak. A keby ste sa čudovali, že prečo mám Alex, je to z toho dôvodu, lebo pred natáčaním sa mi akéby normálne prepol skin a už som to nevedel akéby dať naspäť. Keď tak v komentároch mi prosím poradte. No, takže tak. A v dnešnom dieli teda trošku preskúmame tento svet a teda postavíme si nejaký pekný domeček. No ale ja som musím ale pozerať, že kde to ide. No to som mohol ale okamžite chcípnuť. No dobre, takže podľa mňa je to tu celkom pekné na tomto mieste, takže tu si vytvoríme ten domeček, ale tu je toľko kejvek, no takže ideme vyťažiť kameň. Takže kameň máme vyťažený a tak, takže vykraftíme si teda, no nemusíme si kraftiť, ale teda položíme si nejaké základy tohoto domečku. Mne sa to tu páči v takejto údoline, v údolí tu bývať, takže keby nejakých tu veľkých stavbároch som nahneval, tak prepáčte, ale no lol. A takže tak. No. Takže toto je ten základ nášho domečka. Dúfam, že sa vám tento diel páčil a v ďalšom dieli si ho teda dokončíme. Bude jasné, že tu ešte ho zväčšíme a tak. Takže čaute a ešte niečo. Daj mi odber a like. Takže už vážne, čau.